chcú zarobiť veľa a rýchlo. Mnoho ľudí by chcelo byť bohatými, ale len málo ľudí je odvážnych urobiť k tomu nejaké kroky navyše. A ten krok navyše je napríklad opustiť to zamestnanie. Jedna z vecí, ktorá úspešných ľudí robí úspešnými, je odvaha. Manažéri, podnikatelia, ale tí drobnejší investori možno, s ktorými prichádzaš do kontaktu. Čo je taká najdôležitejšia vec, ktorá im často uchádza? Tráviť čas so svojou rodinou. Peniaze denne v podstate zarábame, denne míňame a pritom im rozumieme peniazom? 9 ľudí z 10 sa nevyzná v tom, ako fungujú trhy. 9 ľudí z 10 nemá skúsenosti s tým, ako sa vyvíjajú trhy, nemá skúsenosti s krízami, nemá skúsenosti s tým, čo spraviť alebo čo nespraviť v kríze. A väčšina z týchto 9 ľudí